You take every move you make, every bound you break, every step you take, I'll be watching you. Za 500 metrů z kruhového objezdu vyjeďte prvním výjezdem. Every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Váš cíl je vlevo. Can you see you belong to me? How my poor heart aches with every step. Momentálně se nacházím v klášteře bratří těšitelů ve Zlatých Moravcích. Za chvíli začne kurz ikonopisu a já už tady rozehřívám klích a levkaz, abychom s ním mohli začít pracovat. Ještě tak půl hodiny a vypukne to. Jdem na to. S prací na ikonách jsme už začali, tak se pojďme podívat. Ikonopisecký kurz bol pre mňa po viacero rokov niečo, po čom som veľmi túžila. Chcela som sa dostať na toto miesto, ale nejakým spôsobom to trvalo dlhšiu dobu, až sa mi podarilo prísť na kurz ikon Martina Damiana. A predčilo to všetky moje očakávania. Nie je to len kurz, ale sú to zároveň aj duchovné cvičenia, kde sa cítim veľmi dobre, šťastná, pretože prežívam naozaj chvíle spojenia s Bohom a tak ako ikony sú oknom do neba, tak na tomto mieste naozaj zažívam veľmi blízke spojenie s milovaným Pánom Ježišom, Bohom Otcom a Duchom Svätým. A takou zaujímavosťou bolo napríklad, keď som sa pripravovala na kurz v Zlatých Moravciach, to bolo naposledy, tak som sa modlila: Pani Ježišu, akú ikonu by som teraz mala napísať? A tak stále som mala v mysli Pán Ježiš, ako sa modlí v Getsemanskej záhrade. Tak som si túto ikonu pripravila, netušiac, že som prišla do kláštora bratov tešiteľov z Getsemani. Bolo to niečo ohromné, pretože v miestnosti, kde tvoríme, je krásny obraz Pána Ježiša v Getsemani, v kostole je obraz Getsemani a ja som na tomto požehnanom mieste mohla s Božou pomocou vytvoriť túto krásnu ikonu. Ikony sú vlastne Božím slovom a ja som vďačná Bohu, že aj ma obdaroval výtvarným talentom, ale to by nebolo nič, keby pritom nebol sám Boh, ktorý je vlastne vložený do tejto tvorby. A Martin je špičkový učiteľ, ktorý nás zasvedcuje do tejto metódy nielen teoreticky, ale je nám svedectvom aj životom. A takisto aj tieto kurzy sú naozaj nielen v tichu a modlitbe, ale aj v vtipe a smiechu, pretože vie to okoreniť svojským nádherným spôsobom. Ešte by som možno ukázala teraz ikonu, na ktorej pracujem teraz. Doteraz som robila ikony Pána Ježiša, Panny Márie
a teda tú Getsemanskú záhradu a tentokrát mi prišlo tak, že by som chcela urobiť anjela, takže pracujem teraz na ikone Archaniela Gabriela, na písaní tohto Božieho slova, tak som veľmi vďačná a vlastne som aj vďačná bratom tešiteľom, že môžeme byť v týchto krásnych priestoroch a som veľmi vďačná za všetky miesta, kde sme boli, pretože tým, že môžeme byť taká zhustená Božia prítomnosť, prežívam na každom mieste, takže je to naozaj veľkým požehnaním zúčastniť sa týchto stretnutí. Neděle ráno, po noční bouřce se nám rozpršelo, ale nám to nevadí. My jdeme lakovat ikony s tímhletím heslem. Niech was żegna wszemohoucí Boh, Otec i Syn